veľa zelene na maličkom pozemku? Ja tomu vôbec nerozumiem. A proste chcem, aby som tu mohol sedieť, piť kávu, aby som videl niečo veľmi pekné zelené. Pani manželka bude určite spokojná. Podľa mňa ako zatiaľ ideme presne tým smerom, ako ja som si to predstavoval. A teda ja som si predstavoval len to, čo si predstavuje pani Jandová. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.